Já jako velitel PZ Krivé vás srdečně vítám v našem zbore. Nech vás sila a čest sprevádza pri plnení si policajných povinností. Samozřejmě nesmíme se těšit na úkor nášho tragicky zosnulého velmi dobrého adepta, pana Dmitra. Čest jeho pamiatke. No dobré, tak vítám vás u nás a já, jako okresný riaditeľ. Nech se vám u nás darí. No a teraz prejdeme k praktickým záležitostiam. Dobré, vaša prvá úloha bude vrátiť ten kufrík s bižutériou tým dvom zadržaným Krivčanom. Tak, poďme. Šup, šup. Do práce. Počkaj, ale oni nie sú Krivčania. No jasné. A kto sú potom? A čo ja viem, v živote som ich nevidel. Hej, však ani ja, však jeden bol taký vysoký, hej, divný, holohlavý, vyzeral jak pavuk, a druhý taký malý trpaslík. Pane Bože, zase ten strašidelný krpatý. Julo, to boli tí dvaja, čo nám zdrhli, tí dvaja paši. Ja viem. Ja to viem. Áno, je teoreticky možné, že to boli tí dvaja pašáci, ktorí si tu chcú otvoriť taký malý stánok s bižutériou, korálkami. Som si u tých dvoch pašákov nakúpil. Presne. Som si. Čo si si tam nakúpil? Ja viem. Čo som si tam nakúpil? Neviem. Zlatú reťaz pre mamu. Zlatú reťaz pre mamu. Samozrejme bižutériu, samozrejme zlatú reťaz za 2 eurá. No, čo... 2 eurá zlatú reťaz, áno, tam mali napísané. To je jedno, skrátka my ich poznáme, my vieme, o čo sa jedná, vrátime im tieto lacné tretky, takže to by to môžete pustiť z hlavy. Ja mám pre vás niečo iné, poďte. Tak, kam ideme? Ja mám pre vás niečo dôležitejšie, dobre? Uvidíte, poďme, hýbte sa, bažanti. Ade čo? Môžete začať čistiť. Nech sa páči. Nech sa vám vo vašej novej práci darí. Prosím. Rosin? A na čo sme robili nábor, keď tu máme teraz makať ako upratovačky? Každý si tým prešiel. Každý nováčik sa opýtaj puchara alebo huštáka. Nemusíš sa pýtať, na čo? Ušetríš čas. Radšej začni robiť, čo máš, hotovo. A to nemáme ešte aj záchody vypucovať? No vidíš, toto by som bol zabudol, jasné. No, tak šup, šup. Skúďo do toho, pol je hotovo. Prídem vás kontrolovať. 24 karátové zlato. A aj tie diamanty vyzerajú ako pravé. No vidíš to, ja som ti to hovoril, ja viem rozoznať zlato od bižutérie. Ne, nechaj to. Wow. To hlavne, že si to chcel hneď Prázdovi a Chrabrenkovi vyzvoniť. Tak. O to čím ty rozmýšľaš? No, toto. Ale veď to sú naši kolegovia. Jasné, sú to naši kolegovia, ale zabudol si, hlavne sú to stále pašaráci. Prvé, čo by urobili, išli by za vretenicou, všetko by je povedali. Ona by začala pašovať vo veľkom. To chceme? No nechceme. No tak. No dobre, takže urobíme to takto. Kufor zavrieme do cely. Šáňo a Oto, budete dávať pozor, aby sa k nemu nikto nedostal. Najmä nie tí noví kolegovia. No, treba spísať všetko, čo tu je, toho strašne veľa. Dobre? Treba to zaevidovať. Rozka, šéfe. No, dobre. Ten kali chrúbe privysoko. My to sami, my to nedáme. Takže ja idem... Nebola co oni. Počkaj, nie. To zvládneme, presne, budeme hliadkovať. Kováč, my to dáme. Ja som rozhodol, dobre? Mal som im volať už dávno. Nie, počkaj, Kováč, prosím ťa. Kováč. Oto, ak sú tie šperky práve, tak ja som dal Julii práve zlato. Musím si to ísť vypýtať naspäť. To bude aká hamba, že najprv dáš čajke zlato a potom jeho berieš. A čo mám robiť, ak sa zistí, že som to vzal, tak ma Julo vyhodí. Tomáš, blbe.